Iste viete, mnohí z vás, kto to bol Ladislav Eduard Hudec. Bol to architekt, banskobystrický rodák, ktorý pôsobil v Číne a bol pomerne významný. Jeho pamätnú izbu zriadilo Centrum architekta Ladislava Eduarda Hudeca na Skuteckého ulici v Špétovej vile. Avšak vila, ktorú postavil Hudecov otec, je na adrese Skuteckého 13. Ako primátor Banskej Bystrice by som mal záujem, aby sa táto vila dostala kombinovane do majetku mesta a župy, teda kraja, a aby dostala novú funkciu, aby ju ľudia mohli navštíviť, aby v nej vznikli nejaké priestory pre edukáciu, kultúru a komunitu. Veľmi dobrým príkladom narábania s vilami slávnych je mesto Brno. Vila Šťastný, vila Tugendhat, vila Löfbeer a najnovšie aj Arnoldova vila, ktorá je využívaná nádherne pre komunitné a edukatívne akcie. Že napríklad ja si viem predstaviť aj tá Liseckého vila v Radvani pri Furmanskej krčme, že to je taká prvorepubliková vila, kde sú ešte zachované krásne detaily. Tak tá by sa tiež dala podľa mňa využiť na takéto edukatívne a komunitné veci. Ak sú vám naše nápady sympatické, môžete nás podporiť, prispieť na primátorskú kampaň. Podrobnosti nájdete na www.tomassobota.sk.